Ahojte, volám sa Lenka a som členkou pacientskej poradne Nie rakovine. Nájdete nás vo Východoslovenskom onkologickom ústave v Košiciach. Poďte sa pozrieť so mnou. Stretnutia v pacientskej poradni prebiehajú každú stredu s tým, že pacient nás vyhľadá prostredníctvom buď internetu alebo označenia v priestoroch budovy onkologického ústavu. Pacientské poradne Nie rakovine vznikli z toho dôvodu, že vnímame potrebu priblížiť sa viac týmto pacientom, nakoľko to, že sa dozvedia, že majú onkologickú chorobu alebo toto ochorenie je pre nich ťažkou informáciou, zdrvujúcou správou, ťažko sa s tým vysporiadavajú. Pacientom s rakovinou by som odporúčila navštíviť poradňu, primárne preto, lebo nemôže im to nejako uškodiť. A častokrát je to aj taký lepší variant v porovnaní s návštevou nejakého psychológa ako v prvom kontakte, pretože psychológ môže byť niekedy odstrašujúci pre nich. Malo som strašne veľa otázok od začiatku a keďže som sa rozhodla, že nebudem hľadať odpovede na tieto otázky na Google a na rôznych internetových fórach, rozhodla som sa ísť cestou pacientskej poradne Nie rakovine. Nájdete tu nádej, nájdete oveľa viac len ako odpovede na určité otázky. Nájdete tu človeka, ktorý vám rozumie, pretože prešiel tým, čím práve prechádzate vy, ktorý vás nasmeruje, ktorý vás posunie tým správnym smerom. V dnešnej dobe je už na to doba pripravená, že sa treba vyrozprávať. Rakovina nie je smrteľná choroba, je liečiteľná.